Dnešná obec Lúč na ostrove vznikla zlúčením obcí Malá a Veľká Lúč v roku 1960. Obec Lúč na ostrove sa nachádza v juhozápadnej časti Slovenskej republiky. V riešenom území sa nachádzajú architektonické pamiatky a solitéry, ktoré nie sú zapísané do ústredného zoznamu pamiatkového fondu ako nehnuteľné národné kultúrne pamiatky, ale majú historické a kultúrne hodnoty. V časti Malá Lúč, v areáli Cintorína, sa nachádza rímskokatolická kaplnka svätej Anny z konca 18. storočia. Prestavaná bola v roku 1884. Je to jednoloďová stavba s rovno uzavretým presbytériom a zaklenutým pruskou klenbou. Veža je vstavaná do štítového priečelia. Loď kostola má rovný strop. Na cintoríne sa nachádza aj vysoký polychromovaný kamenný kríž s historizujúcou architektúrou. V jeho výklenku pod krížom je socha Bolestnej Panny Márie. Kríž s korpusom ukrižovaného Krista je osadený na vysokom štvorbokom podstavci. Kríž pochádza z roku 1868. Cintorín je posiatý množstvom dobových náhrobných kameňov a nájdu sa aj zachované liatinové kríže. V zadnej časti cintorína je umiestnený novodobý pomník padlých prvej a druhej svetovej vojne. Pomník tvoria dve kamenné platne geometrického tvaru vo vertikálnej polohe na nízkom podstavci s menami padlých občanov obce. Pochádza z roku 2002. Na cintoríne nechýba ani dom smutku. Prechodom do centra obce v časti Malá Lúč sa nachádza agropenzión Villa Mária s kvalitnými ubytovacími a stravovacími službami. Turistickou atrakciou je kaštiel v časti obce Malá Lúč. Tento pôvodne renesančný typ stavby pochádza zo 17. storočia. Pôvodná arkádová chodba v dvorovej časti je zamurovaná. Dvojpodlažná budova má dve nadstavené nárožné veže riešené do pôdorysu tvaru U. Kaštiel v súčasnosti slúži ako vysunuté pracovisko štátneho archívu Bratislave, pobočky Šalam. Prechodom po ulici v časti Malá Lúč sa dostanete do časti Veľká Lúč. V obci Lúč na ostrove nechýbajú športové a sociálne zariadenia, obecný úrad, základná škola, škôlka i kultúrny dom. V obci je veľmi živý kultúrny život. Rozvoj miestnej kultúrnej činnosti, organizovanie umeleckej činnosti, kultúrnych podujatí, záujmových činností a súťaží, výstav, divadelných predstavení a koncertov. Na rázcestí vo Veľkej Lúči sa nachádza malá murovaná stavba, prícestná kaplnka s poligonálnym pôdorysom. Kaplnka je ukončená nízkou helmou s plechovou krytinou. Fasady sú členené bohato profilovanými rímsami a volutami polkruhovo zakončených otvorov. Z druhej strany ulice, z pohľadu kaplnky, stojí neskoroklasicistický kaštiel zo začiatku 19. storočia. Dnes je z kaštiela administratívna budova poľnohospodárskeho družstva. Za kaštielom na tej istej strane môžete navštíviť múzeum historických poľnohospodárskych strojov. Aj v časti Veľká Lúč nechýba cintorín, v areáli ktorého sa nachádza tiež množstvo dobových náhrobníkov, ktoré pochádzajú z konca 19. a začiatku 20. storočia. Tak ako v časti Malá Lúč, tak aj v časti Veľká Lúč sa na cintoríne nachádza takmer identický pomník padlých prvej a druhej svetovej vojne. Pochádza tiež z roku 2002. Na cintoríne nechýba dom smútku.
areáli cintorína vo Veľkej Luči, vedľa domu smútku, stojí aj novodobá zvonica. Nechýba ani vysoký hlavný kríž cintorína s korpusom ukrižovaného Krista na vysokom hranolovom podstavci so sochou bolestnej Panny Márie vo výklenku pod krížom. Strategickým cieľom oblasti rozvoja bývania v obci Lúč na ostrove je vytvoriť podmienky pre zabezpečenie lepšej dostupnosti a kvality bývania pre rôzne skupiny obyvateľov v rôznych lokalitách obce a revitalizovať obytné zóny. V záujmovom regióne okrem vidieckého cestovného ruchu a vodných športov sú veľmi dobré predpoklady aj pre kulinársku turistiku.